ďalšej budúcnosti Kotlebovcov v Jasne. Návrh na zrušenie ľudovej strany Naše Slovensko je na najvyššom súde už viac ako rok a verdikt je stále v nedohľadne. Podľa generálneho prokurátora je Kotlebova strana extrémistická a porušuje zákony a ústavu. Podľa odborníkov by súd nemal takúto vec naťahovať. Blížia sa totiž viaceré voľby. Najvyšší súd už v minulosti rozpustil Kotlebovú Slovenskú pospolitosť. Teraz visí rovnaká hrozba aj nad jeho ľudovou stranou Naše Slovensko, s ktorou sa pred dvoma rokmi dostal do parlamentu. Kotlebovci mali a majú ako poslanci viaceré opletačky s políciou. Troch z nich aj obvinili z extrémistických trestných činov, vrátane ich šéfa Mariána Kotlebu. Generálna prokuratúra navyše dostala desiatky podnetov na rozpustenie tejto strany. Nazbierali aj množstvo materiálov o jej aktivitách a oslovili takisto historikov. Záver bol takýto. Sa ukázalo, že táto politická strana, ako extrémistická politická strana, porušuje ústavu Slovenskej republiky, zákony a medzinárodné zmluvy. Prokuratúra sa tak obrátila ešte v máji 2017 na najvyšší súd s podnetom, aby Kotlebovú ľudovú stranu Naše Slovensko zrušil. Aj napriek vážnym podozreniam, ktoré konštatovala generálna prokuratúra, sa najvyšší súd s jej návrhom na zrušenie strany veľmi neponáhľa. Za 14 mesiacov nevytýčil v tejto veci ani len termín pojednávania. Päťčlenný senát najvyššieho súdu momentálne študuje mimoriadne rozsiahly spisový materiál, ktorého súčasťou sú aj niekoľko hodinové audiovizuálne záznamy. Súd dodáva, že kolegium, ktoré o veci rozhoduje, patrí k najzaťaženejším a rieši aj ďalšie závažné veci. Termín pojednávania si tak na teraz netrúfnú ani len odhadnúť. O prieťahu v súdnom konaní v tejto veci jednoznačne nemôžeme v žiadnom prípade hovoriť. Že je štandardné, ak sa na najvyššom súde rozhoduje v nejakej veci aj niekoľko rokov? Myslím si, že niekoľko rokov, do dvoch rokov máme väčšinou skončené veci. Pýtali sme sa aj na generálnej prokuratúre, ako hodnotia vyššie ročné čakanie, no oni kompetenciu vec posúriť nemajú. Generálny prokurátor je však iba stranou v konaní a ďalší postup závisí len od najvyššieho súdu. Kotlebovci považujú snahy o ich zrušenie od začiatku za politicky motivované. Na najvyšší súd doručili množstvo pripomienok, ktorými sa chcú brániť. Na súd sme podali veľmi kvalitné právnické vyjadrenie, ktoré malo niekoľko tisíc strán. V tomto vyjadrení sme vyvrátili úplne všetky body obžaloby. My sme presvedčení, že sa obhájime. Napriek tomu si Kotlebovci pre istotu zaregistrovali na ministerstve zrejme akúsi záložnú stranu pod názvom Ľudová strana Pevnosť Slovensko. Podľa odborníka na extrémizmus je dôležité, aby najvyšší súd rozhodol v tejto veci čo najskôr. Strana totiž čoskoro pôjde do viacerých volieb, a to napriek vážnym podozreniam, ktoré vyslovil generálny prokurátor. Vzhľadom na tú veľkú spoločenskú závažnosť, a teda zvlášť počiarknúť tým, že nás čaká viacero volieb, voľby do samospráv, prezidentské voľby, voľby do Európskeho parlamentu, tak ako nás, bolo by vhodné a padlo nejaké definitívne rozhodnutie v tejto veci čím skôr. René Medzihradský, televízia Markíza.